Vianočná atmosféra prevláda aj v Seredi. Obyvatelia si užívajú nielen trhy, ale aj zaujímavú vianočnú výzdobu. Vianočnú výzdobu v Seredi obohatili novými ozdobami obyvatelia, ktorí sa na mesto obrátili s rôznymi nápadmi. Čo sa týka výzdoby v meste, tu tvorí napríklad vianočné osvetlenie na stĺpoch verejného osvetlenia. Občania nás oslovili s myšlienkou vytvorenia fotokútika. Šikovní ľudia na mestskom úrade sa toho chytili, túto myšlienku zrealizovali. Nám sa to páčilo ako otvorený úrad, ako taký krok k občanom, že v tomto vianočnom období môžu navštíviť mestský úrad, môžu sa aj s nami stretnúť, môžu si tu spraviť nejaké fotky do rodinných albumov a pripomenúť si tak v budúcnosti toto vianočné obdobie. Otvorený je počas otváracej doby mestského úradu a záujemcovia sa tu môžu zastaviť až do 6. januára. Výzdobu zabezpečili zamestnanci mestského úradu a sú tu použité aj prvky, ktoré sme nakúpili v chránenej dielni. Podľa slov primátora Seredie sa vzhľadom k stiesnenému času po voľbách nepodarila zaobstarať nová výzdoba. Nové však predsa len niečo v meste nájdeme. Vytvorili sme tam tzv. Vianočný les, kde sa nám podarilo získať 15 stromčekov, ktoré sú vyzdobené. Pribudli tam vianoční škriatkovia, ktorí sú znova ako iniciatíva od občanov, ktorí aj sponzorsky zabezpečili mesto a zamestnanci mesta im s tým pomáhali, asistovali im pri tejto výzdobe. Vyzdobili sme vianočnými vencami osvetlenie, ktoré sa na tomto námestí nachádza. Takisto lavička, kde sa ľudia môžu fotiť, je sponzorsky vyzdobená. Ďakujeme za spoluprácu aj všetkým občanom, ktorí svojimi dobrými nápadmi, ale aj vlastnou prácou a iniciatívou pomohli a tým prispeli k sviatočnému vyzdobeniu mesta. V Seredi na námestí Slobody momentálne prebiehajú aj vianočné trhy, ktoré potrvajú do 20. decembra. Navštíviť ich môžete od 10. do 22. hodiny. 26. decembra sa na tomto mieste uskutoční o 15. hodine štefánsky punč. Pozývam všetkých obyvateľov, ktorí sa majú záujem stretnúť či už so mnou alebo s poslancami, pretože sme to zase poňali tak, že chceme ako samospráva byť otvorenejší, byť bližšie k ľuďom, tak som pozval poslancov. Štefánsky punč bude zabezpečený sponzorsky, nie z peňazí mesta, ľudia si tam budú môcť dať niečo teplé, stretnúť sa a neformálne sa porozprávať. Či už s poslancami, ktorí dostali tú pozvánku, ktorí budú mať túto možnosť komunikovať so svojimi voličmi, alebo so mnou a s vedením mesta ako takým, ktorý tam tiež budeme. Dajana Hanesová, Televízia Krea.